Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme 10 najkrajšie sfarbených tarantúl. Nejdeme to nejako dlho naťahovať, takže poďme rovno na to. Čo je toto RCF? Možno ste si niekto položili túto otázku a to RCF znamená Red Color Form. Pretože Pterinochilus murinus je aj v Dark Color Form. Hneď vám ho ukážem, ako to vyzerá. Samozrejme, že mne sa páči skôr Red Color Form ako Dark Color Form. A myslím si, že vám určite tiež. Teraz ideme na top 5 najkrajšie sfarbených tarantúl podľa mňa. Takže pozorne sleduj a komentuj, či so mnou súhlasíš. Vyhrala Chromatopel Macianeu Pubescens, no pretože podľa mňa je to najkrajší pavúk, je najkrajšie sfarbený, pretože keď je menší alebo je ešte v pred dospelým zvlekom, tak má taký ešte čierny zadoček sfarbený s oranžovou. Čím je dospelejší, tým mu začnú modreť nohy a je to pekne sfarbené podľa mňa, tie jeho modré nohy a ten oranžový zadoček je úplne dokonalý podľa mňa. Niekedy na dospelých jedincovi je stále vidno tie čierne pasiky na zadočku, ale to väčšinou keď sú čerstvo po zvleku. A na tomto druhu ma ešte fascinuje to, že je to iba jediný druh s chromatopelmi. To znamená, že žiadna iná chromatopelma není, iba chromatopelma Cyaneo pubescens. A preto je to pre mňa top 1. Takisto mi môžete dole do komentárov písať, aká je podľa vášho názoru najkrajšie sfarbená tarantula. A to by bolo na dnes asi všetko, takže zdieľaj, odoberaj, lajkuj, komentuj a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte! Yes,